Ahojte, vítajte pri ďalšej gitarovej lekcii. Ako už úvod napovedal, dnes sa pozrieme opäť na jeden zaujímavý gitarový moment a bude to intro k skladbe Medulienka od Pavla Hamela. Predpokladám, že väčšina z vás túto skladbu pozná a ak nie, tak určite odporúčam ju vypočuť si, nielen kvôli samotnému intru, ale sú tam aj dve zaujímavé gitarové sola a celkovo tá skladba je veľmi pekná, veľmi, veľmi zaujímavá. Tak ako minule, keď sme sa pozreli na skladbu Cesta od kapely Krištof a teda na intro k tejto skladbe, tak aj dnes toto intro má rovnakú funkciu, čiže vťahuje poslucháča do tej skladby hneď od začiatku a vytvára zaujímavú atmosféru, zaujímavú náladu hneď od začiatku. To intro je zahraté na klasickej gitare, čo je v kontraste so zvyškom skladby, kde myslím sa, ako klasická gitara už neozve. A neviem, že či to intro bolo zložené dodatočne k tej skladbe, alebo to boli možno dva osobitné hudobné nápady, ktoré potom hudobníci spojili. To by sme sa museli spýtať už povolaných. Ale každopádne veľmi pekne to funguje, ako sa to navzájom doplňa. Takže poďme sa pozrieť na to, ako je toto intro zahraté. Intro začíname na akorde, ktorý vyzerá nasledovne, mohli by sme ho pomenovať A-mol ad 9. Čiže prsteník mám na 7. pražci D struny, ukazovák na 5. pražci struny G a H-čko a E-čko máme prázdne. Čiže vzniká taký zaujímavý otvorený akord, kde vlastne dve struny držíme pomerne vysoko na hmatníku a potom sú dve struny úplne prázdne. A tento akord vlastne je vybrnkaný nasledovným vybrnkávacím vzorom. Čiže máme 8 úderov. Čiže ideme D, G, H, E, čiže 4 struny akoby nahor. Potom sa vrátime cez H, G a D strunu naspäť. Čiže to je dokopy 7 a 8 tóny opäť struna G. Čiže skúsme veľmi pomaličky. Čiže toto je vybrnkávací vzor, ktorý sa v tomto intre viac menej stále opakuje. Je to zahraté v pomerne sviežom tempe, takže bude treba možno trošku cvičiť vybrnkávanie, aby ste to dostali na to tempo niekde okolo 90 BPM, keď som to meral, sa mi to zdalo, že to je. Čiže nie je to zrovna pomaly, takže ak náhodou vaša pravá ruka není dostatočne zvyknutá na vybrnkávanie, môže to trošku robiť problém. Čiže to je prvý akord. Druhý akord, odtiaľto sa posunieme čiže zo 7. pražca posunieme prsteník na 5. pražec, prostredník priložíme na 4. pražec struny G a maliček priložíme na 5. pražec struny H. Dostaneme takýto akord, čo by sme mohli nazvať akord G6 a zopakujeme vybrnkávanie. Zaujímavý akord ešte aj z iného dôvodu, nielen kvôli tomu, že tam je to prázdne Ečko, ale je vlastne tón E máme aj na strúne H. Čiže vlastne tu idú za sebou dvakrát ide za sebou ten istý tón. Čiže veľmi zaujímavý zvuk vytvára. No a potom sa posunieme opäť o dva prázdce dozadu, ako keby sme posunuli do akordu F maj 7 a tentokrát ten maliček najprv pustíme a začneme to vybrnkávanie. Hej, čiže zahrali sme prvé 4 tóny. A keď sa idem vrátiť na strunu H, tak priložím maliček na 3. pražec struny H. Zahrám, pustím, čiže prázdne Hčko, Gčko, Dčko zahrám a potom pustím Dčko. Hej, čiže máme nahrávka je počuť, že na tom poslednom tóne D je vibrát, čiže pravdepodobne bude ten tón zahratý tu na 5. pražci A strun, čiže ak to vybrnkával,
pravdepodobne skočil tu, alebo to urobil maličkom. Ale my si môžeme zahrať prázdne D, myslím si, že to nebude vadiť. Čiže ideme. A potom je tu taký pohyb po stupnici smerom nadol, čiže je slide z 5. na 7. z Dčka na Ečko a naspäť. Hrám ho prsteníkom. A potom príklep a pull-off z 3. na 5. Čiže C, D, C. A teraz sa posuneme na druhý pražec. A, čiže ideme dvojka, príklep na 3. pražec, pull-off na dvojku a pull-off znova na prázdnu strunu. Čiže máme... Čiže celý tento postup je... Zakončíme tretí pražec na strune E, prvý pražec na strune E. Dobre, čiže máme a prázdne Ečko a príde flažolet na 12. pražci tenkého Ečka, opäť zaujímavý moment. A potom nábeh do akordu A mol cez druhý a štvrtý pražec na E strune a do A mol, čiže máme a začína samotná skladba. Čiže takto je skonštruované to intro, čiže máme tam v princípe 3 akordy a potom postup po stupnici akoby do dominanty akordu A mol, čo je akord E dur, respektíve E7 a opäť ideme na akord A mol. Poďme si zrekapitulovať, čo sme sa dnes naučili. Naučili sme sa zaujímavý vybrnkávací vzor, ktorý môžete použiť na rozohriatie svojej pravej ruke, čiže v rámci rozcvičky. Naučili sme sa zaujímavé akordy, ktoré obsahujú v sebe prázdne struny, čiže túto ideu môžete skúsiť preskúmať do väčšej hĺbky a skúsiť aj vyššie na hmatníku nájsť nejaké akordy, ktoré by mohli mať v sebe aj prázdne struny a určite takéto nejaké akordy nájdete a možno sa vám budú hodiť do nejakej vašej skladby. No a keď potrebujete do nejakej svojej vlastnej skladby vymysliť na úvod niečo zaujímavé, čo by poslucháča niečo od začiatku ako keby vtiahlo do tej skladby, tak môžete rozmýšľať nad tým, že by ste mohli vytvoriť nejaké také krátke instrumentálne intro, ktoré by vlastne plnilo túto funkciu. Čiže to bol gitarový moment na dnes, intro k skladbe Medulinka od Pavla Hamela. Dúfam, že vás toto intro potešilo, že ste si dobre zahrali, alebo ešte respektíve si zahráte. No a vidíme sa čoskoro pri ďalšom gitarovom momente alebo ďalšej gitarovej lekcii. Ak sa vám lekcia páčila, tak ju lajkujte, šerujte a majte sa pekne.